strana Za ľudí je prvá strana histórie, ktorej existenciu si nikto nepamätá. A to paradoxne v čase, keď ešte existuje. A s kým? Držať názov tejto strany v hlave je približne tak zbytočné, ako držať v hlave akékoľvek prihlasovacie údaje. Lebo veď na čo, keď ich môžeš mať krásne nalepené lepiacou páskou na noťase? Veronika Remišová sa totiž pokúsila urobiť takéto, že aha, tu sme, žijeme, pracujeme. A zverejnila na sociálne siete video, ako pracuje na notebooku, na ktorom boli nalepené žlté papieriky s prihlasovacími údajmi a heslom. MBU 0123. Len podotýkame, že Veronika Remišová je okrem Matovičovho trojského koňa a dublerky Maťa Ďurindu v náročných klipových scénach aj ministerka informatizácie. Informatizácie! To je ako keby sme mali ministra financií, ktorý nemá platobnú kartu. V živote som nemal, áno, ako minister financií, v živote som nemal platobnú kartu. Ale do prdele. Remišová ale tvrdí, že to heslo je na počítači nalepené ešte od minulej vlády. Povedzte slovenskej verejnosti, že to boli my. A že teda médiá spravili z komára somára, lebo je nefunkčné a ona už používa iné heslo. Čo teda, dajme tomu, okej. Ak budeme naozaj veľmi benevolentní, tak môžeme povedať, že Remišovej veríme. Ale kurňa, ako môže ohlasovať, že chce robiť v informatizácii obrovské zmeny, keď za 2 roky nezvládla zlepiť ani jeden zbytočný papierik z počítača. Nech si voliči urobia uzáver sami. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Prestaňme bojovať proti sebe. Absolútne to nerieši. Proti sebe. Že som naletel jak idiot Sulikovina. Prestaňme bojovať proti sebe. A ja idiot. Absolútne to neriešim. V súvislosti s vládnou koalíciou je nutné si uvedomiť, že nie všetko je tantrická masáž. A teda nie všetko má šťastný koniec. Dáš si na vajcia likér? A tak aj keď sa to Hegerovi nie veľmi páči, vyzerá to, že jeho vláda už má všetky dni spočítané. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. No, a oni mu dali zo školy výpoveď. SaS totiž už nielen, že nechodí na koaličné rady, oni si zvolali vlastnú radu, na ktorej sa rozhodnú, že ako budú ďalej pokračovať a teda, či vôbec pokračovať chcú. Ja to asi úplne nefilujem. A vyzerá to, že všetko stojí na tom, či sa uzmieria Matovič so Sulíkom. Čakajte, prosím, na prepojenie. Čakám. Jaká napínavá hudba? Dobrý deň. Dobrý deň, dovolal som sa pani veštici Emily. Áno, dobrý. Ja by som sa chcel opýtať, myslíte si, že sa ešte niekedy Richard Sulík a Igor Matovič uzmieria? Už je to prehnané, chápete ma? Aha. No je to prehnané, to vieme všetci aj bez gule, ale čo vám hovorí napríklad gula alebo karty? Či sa uzmieria. Uh-huh. Asi to, keď už začal aj Matovič hovoriť, že nech odpustí krízy, lebo ťa nepotrebujú stratiť, lebo jeden je tvrdo hlavy a druhý. Áno, viete, ale toto by som si vedel prečítať v novinách, ja by som chcel vedieť, či sa uzmieria. Uzmieria. A odkiaľ to viete? Čo pozerá som karty. Aha. A to bolo také rýchle? Ani si nepotrebovali žiadne údaje, nič podobné? Na tú otázku som pozerala. Aha, dobre. Tak to máte teda mega rýchle karty. No to je ako mám tarot, hej? No parádne karty. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Mimochodom, obaja sú stále ešte ministri, keďže odvolávanie Sulíka v parlamente nebolo úspešné. A to aj napriek tomu, že Matovič na Sulíka neustále nadával. Ty brzdoka! A hovoril o tom, že Sulík je zlým ministrom, ktorý štátu spôsobuje škody. No keď prišlo na lámanie chleba celé Oľano hlasovalo proti Sulíkovmu odvolaniu. A to mi nevychádza. Dokonca to vyzerá, že Matovič si uvedomuje závažnosť situácie a takéto výroky... Že on kašle na tých ľudí, pre neho sú to čísla. Lebo ušetríme, keď umrú starí a chorí ľudia. Vymenil za takéto. A bol by som veľmi nerád, aby sme do budúcna takéto nejaké spory viedli a obviňovali sa navzájom 365 úderov z jednej strany, jeden poriadny úder z druhej strany. Keď Matovič hovorí o tom, že by sa v koalícii mali prestať hašteriť, je to približne tak hlúpe, ako keby oxid uhličitý hovoril vode, nech nie je taká perlivá. A ako by sme toho nemali dosť, tak v stredu večer ešte Matovič ohlásil, teda skoro v noci, samozrejme na Facebooku. Máme Facebook, ktorý si vzdelávame, hej, obrázky Ježiša a same srdiečka. Ohlásil, že má pre nás pripravené prekvapenie. Bude celoplošné testovanie? Je druhé slovenské národné povstanie. PS, a nebojte sa, neodstúpim. Až takú radosť mafii nikdy neurobím. Dobre, ale tak nám by si mohol. Hobelajs.
Nie. A pod tým Matovičovým statusom sa rozputalo také peklo, že by z toho aj Čižnára od závisti vykotilo zo stoličky. Tak ja to rozputám peklo, to vám to sľubujem. A komentáre ľudí sa odhodlal komentovať aj samotný Matovič, lebo čo by to bolo za ministra financií, keby sa správal slušne? Všetkým nenadával a nerobil hanbu všade, kde sa len objaví. To by predsa ani nebol minister. Ani nie. Na otázku svojej radovej sledovateľky pani Beaty Pindurovej, že či končí, Matovič odpovedal: Pani Pindurová, poproste pána Pinduru. Čo chápeme, bol asi obrovský flex vymyslieť vetu, ktorá začína každé slovo na P, ale tieto slova sa dajú interpretovať síce všelijako, no my sme to pochopili tak, že najmocnejší muž v štáte posiela ženu na Facebooku za svojím manželom prosiť o sexuálne uspokojenie. Tu je, no zbere proste, kam sme to dojeli? No a keďže toto píšeme vo štvrtok, tak nie len všetci obyvateľia Slovenska, ale aj náš scenár je rukojemníkom nevyspytateľného narcisa. A tak teraz urobíme sek a v závere sa dozviete, že čo to zas má ten Matovič za geniálny nápad. V 50 amerických štátoch nájdete rôzne zákony. Od tých najbizarnejších, ako napríklad alabamský zákaz nosiť zmrzlinu v zadnom vrecku nohavíc, či aliažského zákona, ktorý vám síce dovoluje zastreliť soba, no je trestné ho kvôli fotke zobudiť. Prípadne je tu ešte aj zákaz nosiť svoje husle v papierovom vrecku na potraviny v Utahu. Americké zákony sa často nerušia. Aj preto sa v Minnesote dostane žena prezlečená za Santa Clausa na 30 dní do väzenia. Vlasy michiganskej ženy sú právoplatným majetkom jej manžela a v Montane dokonca nemôžu otvoriť ženy manželovú poštu. Píšu nám, ja to nedokážem povedať. A ak máš v Arizone doma viac vibrátorov ako dva, tak to je tiež nelegálne. Čiže ak žije v dome 8 dievčat, tak... Aj to je vlastne tiež nelegálne, pretože podľa zákona Maricopa County môže v dome žiť maximálne 6 žien. A teraz si asi hovoríte, že veď to sú v podstate celkom vtipné a dosť neškodné veci, či jo? Okrem tých vlasov, ktoré patria manželovi. Pohoda, klídek a tabáček. No okej, v podstate sú, pokiaľ sú to len zákony, ktoré zakazujú jazdiť v bazéne na bicykli či na verejnosti popierať, že Boh existuje. No sú tu aj také, ktoré rozhodujú o niečom skutočne dôležitom. Napríklad o vašom živote či takej maličkosti ako narodení či nenarodení dieťaťa. Oh, shit. Presne o tento scenár sa minulý týždeň postarala petica konzervatívnych členov Najvyššieho súdu v USA, keď v piatok zrušili prelomové rozhodnutie v prípade Roe vs. Wade z roku 1973, ktoré zakotvovalo právo ženy na interrupciu. Aby ste tomu chápali, tak posledných 50 rokov sa jednotlivé štáty, aj keby veľmi chceli, nemohli rozhodnúť úplne zakázať interrupcie, lebo tie boli považované za ľudské právo každej americkej ženy, ukotvené v americkej ústave. Až doteraz. Ak si myslíte, že ale veď Amerika je vyspelá, Amerika je krásna, Amerika je múdra... Priatelia, veríte na náhody? A predsa v tak pokrokovej krajine štáty nebudú brať ženám práva? Ha, ta nie. Tak niektoré štáty mali už dopredu pripravené zákony, ktoré ale kvôli Roe vs. Wade nemohli platiť. Teraz, keď im už ale nič nebráni, tak sa do ženských materníc nahrnuli skôr, ako by ste stihli povedať frázu ejakulácia mimo pošvy. Som presvedčený, že antikoncepcia je už vo svojom pomenovaní niečo negatívne. Anti-conception, počatie... Okej, v takej Kalifornii, Oregone, Nevade a iných štátoch na prehnitom liberálnom západe, už aj tak prehnitého liberálneho západu, ostalo všetko po starom. Dobre vás platí Soros, dobre vám je na svete. To už ale neplatí napríklad o takom Wisconsine, kde začal od piatku platiť zákon, ktorý prijali ešte v roku 1849. Hej, to je pred 173 rokmi. Aby ste mali predstavu, ako to bolo dávno, tak ak by ste práve teraz boli v roku 1849, tak sa Dánsko o 3 dni stane konštitučnou monarchiou. Za týždeň by si Lewis Hasled nechal patentovať prvú plynovú masku a Pavol Orsak Hviezdoslav presne zajtra oslavuje, zatiaľ len na bruchu, lebo nevie sedieť, svojich prvých 5 mesiacov na tomto svete. Trochu sme sa opustili. Poďme späť k tomu zákonu. Ten prosím pekne zakazuje potraty vo všetkých prípadoch s výnimkou ohrozenia života matky. A na interrupcie nemajú nárok ani ženy po znásilnení či inceste. A to nie len vo Wisconsine. Po znásilnení či inceste sa zákroku nedočká žena ani v štátoch ako Južná Dakota, Louisiana, Missouri, Arkansas, Kentucky či Alabama.
to je teda fakt sladký domov, keď po znásilnení vlastným bratom budeš musieť celý život milovať svoje dieťa, lebo štát povedal, že ho budeš vychovávať ako milujúca matka a ešte mu aj vštiepíš poriadne náboženské hodnoty. A brat sa na to možno ešte aj bude pozerať, lebo bude z basy určite vonku skôr, ako prípadný lekár, ktorý ti chcel ešte v prvých týždňoch, keď ešte nejde o živý plod, pomôcť a vykonať zákrok. No dostal za to 15 rokov väzenia natvrdo. A keďže ešte neprebehol ani pol rok od posledného momentu, keď Anna Záborská vytiahla svoje ruky napustené božskou láskou z poslednej dostupnej maternice... Prosím, Jan Pavol II, daruj si smiať, Jan Pavol II, Ježiš, ja, tak tu nebudeme zas hovoriť o tom, aké je to všetko nepokrokové, zaostalé a vlastne úplne mimo, veď to už dobre viete. Pointa je, že v Amerike idú najčastejšie na potrat ženy kvôli ekonomickým problémom. A to sa týka hlavne žien z etnických skupín, čiže afroameričanky či hispánky. A úprimne nevieme, že akým oblúkom toto premostíme, ale musíme dodať, že týchto sudcov dosadil počas svojej vlády Donald Trump. Inak vedeli ste, že v roku 1999 o sebe ešte tento pomaranč tvrdil, že je pro-choice? But I am strongly for choice and yet I hate the concept of abortion. But you would not ban it. No. Or ban partial birth abortion. No, I am pro-choice in every respect and as far as it goes, but I just hate it. Sudcovia, ktorí majú toto všetko na svedomí, majú celkom značnú prevahu. A tak sa môže stať, že Amerika fakt nebude miestom pre každého. Asi to ukončíme tým, že najviac za život v Amerike bojujú tí, ktorí sa po uliciach prechádzajú s brokovnicou, len keby náhodou trebalo niekoho zabiť. Samozrejme v sebaobrane ako inak. Najlepšie černocha. Náboženskí fanatici majú teraz toľko práce s onanovaním nad zákazom interrupcií v Spojených štátoch, že si popri tom tak nejak zabudajú upratať na vlastnom dvore. Hej, reč je o kňazoch, ktorí zneužívajú deti a cirkev s tým nič nerobí. A to nás privádza k nášmu tragédovi. Slnko, daj tam za tragéda, slnko, to vie slnko, kokoš, ak stane ma aj 32 stupňov, celý som mokrý, ešte ja nedojdem do Bratislavy, už je 38, kokoš, alebo benzín tam daj. Ty vole, benzín, ja som normálne išiel tankovať a dvakrát som došiel do Bratislavy a prešlo mi 80 eur, lebo mám zapnutú klímu, to už nie je normálne, ty vole. Ale nie, klimatická kríza neexistuje, Viktor, to je Viktor, v pohode. Viktor, veš? Kľud. Dobre, a to nás privádza k nášmu tragédovi, kňazovi, ktorý zneužil 14-ročné dievča. Viete, že čo sa mu za to stalo? A nič také konkrétne. Oravský kňaz a učiteľ František Ondrek začal zneužívať svoju žiačku, keď mala len 13 rokov. Stretávali sa 3 roky a aj samotný kňaz si uvedomoval, že to nie je v poriadku. Ale namiesto toho, aby s tým prestal, povedal si, že... Pravidla cez o mne neprejdu, koniec. A radšej dievčinu poslal vyspovedať sa z hriechu, ktorý koná k inému farárovi. A ten druhý farár nepodal trestné oznámenie, hej? No. Nie, ale potom, ako sa to celé dostalo k vedeniu farnosti, cirkev začala prípad vyšetrovať a... A nič. Neurobila vôbec nič. Čo ste čakali? Veci sa pohli, až keď otec ďalšej obete na zneužívanie upozornil políciu. Prípad sa dostal na súd a keďže sme na Slovensku, kňaz dostal za sexuálne zneužívanie detí podmienku. Hej, kňaz dostal 3-ročný trest s podmienečným odkladom na 4 roky. Na Slovensku sú však takéto tresty dosť bežné. Viac nám o tom povedala redaktorka televízie Markíza Kristýna Kevešová, ktorá sa prípadmi sexuálneho obťažovania aj v cirkvi zaoberá už nejaký ten čas. A čo sa týka kňazov, tak si treba uvedomiť, že my tu máme trestnú rovinu, ale potom tu máme ešte aj cirkevné právo, čiže cirkevný proces. A veľmi často v podstate sa nedostanú sexuálne zločiny, ktoré spáchali kňazi, ani pred políciu, lebo je uzatvorená zmluva Slovenskej republiky s Vatikánom, kedy oni využívajú tzv. Klauzulku omlčanlivosti a tvrdia, že pokiaľ si to obeť neželá, tak to nemusia nikde nahlásiť. Ja som sa rozprávala s viacerými obeťami, s viacerými deťmi a dievčatami a všetky mi rozprávali, že áno, Kikuš, my sme podpísali nejaký papier, vieš, lebo oni hovorili, že budeme mať strašnú hanbu v dedine, v meste, že nás budú všetci ohovárať, že nech to radšej podpíšeme. Toto sú situácie, ktoré teda obete rozprávali. A treba sa spýtať, koľko prípadov sexuálneho zneužívania riešila sama cirkev. Ja pokiaľ viem, tak od roku 89 to bolo iba 30, čo v porovnaní s inými štatistikami v zahraničí je naozaj smiešné číslo. Asi si podobne ako my poviete, že podmienka? To je málo. Ale nájdu sa tu aj takí, ktorí si myslia opak. Keď televízia Markíza robila o prípade reportáž, staršia pani, ktorá si zjavne myslí, že František je... Môžeš
Odborník. A nie úchylák a sexuálny predátor a tak celkovo. To jediné slovo, ktoré začína K, končí na T a má 5 písmen. Obvinila redaktorku Kristínu Kevešovú, že to je tá svíňa, ktorá ohovorila pána farára a musel odísť. Tvrdila, že aj keď sa pán farár priznal, on nie je na vine, pretože ho dievčatá opili a robili s ním kadejaké veci. Máte Boha pri sebe, sa pýtam. Takže tých istých ľudí, ktorých zaujímajú životy ešte nenarodených plodov, vôbec nezaujíma, že farári ničia životy mladým dievčatám a chlapcom, lebo veď sú mladí a zlí a skazení, ale farári tí sú predsa svätí. Takýchto ľudí, ako je táto pani, žiaľ Bohu, nie je málo. No a ešte ste sa pýtali, ako reagovala obeť. No keď sa dozvedela, že František Ondrek dostal iba trojročnú podmienku, tak sa mi rozplakala. Rozplakala som sa aj ja s ňou, lebo je to veľmi emotívne a vy si neviete predstaviť, akú neuveriteľnú bolesť prežíva obeť sexuálneho zneužívania, akú traumu a častokrát sa im stáva aj sekundárna viktimizácia. A to znamená, že na nich útočia iní ľudia a presne to sa udialo napríklad aj priamo na súde, kedy tam prišla staršia pani, nám sa podarilo zistiť, že ide o pani učiteľku, ktorá má učiť angličtinu na strednej škole a začala útočiť nielen na obeť, ale samozrejme aj na nás s tým, že sme si dovolili niečo povedať na pána farára a pán farár sa priznal, lebo musel, a keď sme argumentovali s tým, že sa priznal a už je teda ako odsúdený za sexuálne zneužívanie, tak začala hovoriť, že to tie zlé dievčatá ho zviedli. Bohužiaľ, počula to aj obeť a úprimne to dievča čaká, kedy bude mať 18 rokov, aby z Dolného Kubína odišla, ale teraz som s ňou telefonovala a chcela by poďakovať všetkým ľuďom, ktorí jej vyslovili nejakú podporu a viem, že vás je dosť a ďakujeme aj vám, Smečku, že sa tomu venujete. Ďalší duchovný, ktorý zneužil 12-ročnú v tej istej oravskej farnosti, na svoj trest ešte čaká. Ale keď vidíme, ako to väčšinou končí, dúfame, že sa mu obeť aspoň nebude musieť ospravedlniť. Na tomto podcaste spolupracovali Kristýna Ďuríková, Kristýna Janščová, Viktor Hlavatovič a o klavírnu hudbu sa postaral Radovan Gofiar. A ešte pár slov na záver, keďže sme slúbili, že dáme vedieť, aké dobré správy má pre nás minister financií Igor Matovič. Fakt sme sa báli, s čím príde, ale na tlačovke nakoniec iba riaditeľ Inštitútu finančnej politiky a štátny tajomník ministerstva financií prezentovali prognózy na ďalšie roky. Igor Matovič sa objavil až úplne na konci. A je, je. To som sa bála. Ale bez nejakej výraznejšej dobrej správy prišiel vlastne iba obhajovať svoj prorodinný balíček. Blá, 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 blá. Boskávame vás všade a samozrejme sa spolu s vami dosť obávame, že s akými dobrými správami Igor vyrokuje na budúce. Porozumieť politike, to je niekedy veda a porozumieť vede, to už chce aj trošku predstavivosti, lenže svet okolo nás je zložitý a občas treba túto zložitosť rozpliesť. Ja som Tomáš Prokopčák a spolu s kolegyňami a kolegami pre vás každý pracovný deň pripravujeme podcast Dobré ráno, v ktorom hľadáme príbehy, čo sú pre nás, vás aj krajinu dôležité. Snažíme sa byť vašim podcastovým priateľom, ktorý chce lepšie porozumieť svetu okolo nás, doma, vo svete, vo vede, v kultúre, ale trebárs aj v športe. Dobré ráno preto nájdete každé ráno na webe denníka Sme, na Spotify alebo v každej podcastovej aplikácii.